Bol tu oveľa zimšie, ako bol dnes, ale aj ten štadión vyzeral inak, ale samozrejme. Prišiel som, v tejto bola úplne iná situácia, v tej som bol hráč, podaril sa nám skorovať, postupujem ďalej v pohári, dnes som tu prišiel ako fanúšik a nemohol som tých chalanov pomôcť možno na ihrisku, ale som nejakou tou prítomnosťou, alebo hlasivkami, alebo nejakou tou energiou, ktorú som nielen ja teda, ale aj všetci tí fanšikovia snažili sa tým hráčom odať a pomôcť k tomu postupu. Takže úplne odlišné situácie, ale podobne tým, že vtedy sme postupili v pohári ďalej, teraz sme postupili do skupiny konferenčnej ligy, čo je úplne super. Vy ste odohrali množstvo ťažkých zápasov, že čo odkážete chalanom, možno majú si to užiť v tej skupine, ale... Tak úprimne asi nikto nečakal, keď dostal Lech Poznaň, že postupia ďalej. Takže to už bol taký krok možno, že naviac. Potom... Nekrič toľko, Buky. Však si nepočuj. Nie, ale samozrejme, že nikto nečakal, že postupia s Poznaňou. Podarilo sa. Potom malo kto počítal s tým, že postupia s Nitrom, podarilo sa. Takže tí chalani si tu zaslúžia. Nielen teda chalani, ale všetci, čo v tom klube pôsobia. Či už hráči, či už tréneri, či už ten nejaký realizačný tím, možno, že ich není veľa, ale o to viac tomu mústvu alebo tomu klubu sa venujú. A samozrejme fanúšikom, pretože aj dnes sem ich prišiel obrovské množstvo a to mústvo hralo dopredu. Takže postúpil sa do skupiny, uvidíme, aké mústva dostanú, ale to všetko, čo už sa bude odohrávať, teraz už bude niečo nad plán, pretože asi nikto nepočítal s tým, že Trnava sa dostane do skupiny konferenčnej ligy, ale Trnava tam je a je to také významné pre všetkých, pre hráčov, pre trénerov, pre klub a takisto pre mesto, pre fanúšikov, takže všetko, čo sa bude teraz odohrávať na jeseň a dúfajme, že možno, že aj na jar, tak to už bude už iba také nadplán. Nespadol som. Minule som spadol, teraz som nespadol. A to by ste mohli spomenúť, lebo keď spadnem, tak som tam všade a teraz som nespadol a nikde to nebude, takže nie. Tak tešil som sa, pretože sú to emócie, ktoré sa odohrávajú a ktoré sú reálne, takže ja sa na nič nehrám, ani som sa nehral, keď som bol hráč, ani keď som fanúšik, takže som rád, že som tu dnes mohol byť pri tomto historickom okamihu, ktorý sa odohral a verím, že takých momentov alebo okamihov bude v budúcnosti pre Spartak čo najviac.